robiť, ale zrovna v ktorom plánu, no to normálne sa no však ja neviem. Ja nemám hotel. Ja nemám hotel. Ale vidíš, no to je tu demagóg. Čo tu riešime, v ktorom hoteli bude zasadať rokovanie s prezidentom Olafu? Ale ja tomu rozumiem, že máme to jedno. Máme to úplne jedno. Rozumiem. My neorganizujeme, náš výbor neorganizuje, kde bude zasadania konferencia s Olafom. Čiže to ani nevyčítam, ja ti hovorím, že tam ide. Kto ťa drží? Som zvedavý, ak dopadne mimoriadny výbor, že bijú dôchodcov. Bijú dôchodcov, prosím vás, už je to tu dlho, už o tom dlho vieme, čo idete s tým robiť, povedzte. Myslíš, že on to len tak necháva minister? Aj Gašpar? Však povedzte, čo idete robiť? Určite to tak nenecháme. No, tak čo? Oni nerozdeľujú medzi dôchodcami, ja neviem, a inými Dobre, už sme tu všetko počuli, minimálne raz. Čo idete robiť? Aký je postup? Kedy bude mimoriadna schôdza za účasti toho, ktorý plus minus o tom niečo vie? Dohodneme termín. Má to rokovanie. Nevie sa mu dobu. Holubári v dolnej strede, hornej strede, alebo kde? Podľa mňa to majú inú štábnu. Ale však my sa rozhodli tlačený termín. Keď dáte predsedovi tie podpisy, on má na to 7 dní, že ho musí zvolať. Tiež ma nevie tak organizovať. Teraz sa doplnili 2 body, ináč by sa toto preberalo. No to je v režime to vyhradenom, tak aj čo má predseda sa dostrehať. Ale minister vedel, proste pre neho sú priority úplne niekde inde. Čo on sa bude trápiť s nejakým výborom? A proste ten výraz tej neúcty. Išiel sa najesť s prezidentom Olafu, no však dobre, ale on je tu 2 dní. On kľudne sa s ním mohol o 5. Však údajne o 4. majú generálnu prokuratúru, však ten prezident tu bude chodiť hore dole, ešte večer bude sedieť možno u mňa, tak to poviem, ja neviem. Ale to je to, že keď má tu toľko času, tak prosím vás, tak mohol to ináč dokončiť, mohol povedať, prepáčte, ale viete, že mám výbor. Však ak není z Turkmenistanu ten prezident, tak to pochopí, že parlamentný výbor je silný partner, nie? Pre ministra, že sa neurazí. Hej, ale nás to urazilo, mňa to urazilo, ja viem, že vás to neurazilo, mňa to urazilo, lebo za chvíľku sem príde a povie, že s herečkou nejakou sa má stretnúť, ale ja neviem s kým, ja neviem, nech sa niekoho sa dotknúť, uraziť preboha. Ale hovorím, to je... Urážaš. Tak urážam, dobre, urážam, znaš, čo mám robiť? Dobre, tak... Ale je to tak. Podľa mňa aj on sa čuduje, ten prezident, verím, že to je múdry človek, sa čuduje tomu, že keď sa to dozvie, že on prešaltoval výbor, mimoriadny výbor o bezpečnostnej situácii na politicky citlivý, kvôli tomu, aby teda zjedli niečo. No však ja viem, však on si nepovie, jak to tu funguje. Však ja to stretnem, mu to poviem. To je normálne scén. No, tak čo? Parlament. No ja som sa nedovolal. Dobre, ja rozhodnutie to neviem. Tak tam je iný termín. Ale to je 18. Asi? To je 18. keď to... 18. nemôžem, vtedy tam to je tesne pred schodzu, tam nebeháme čas. Máme pol hodinu samostatný termín. No, to je samostatný termín. Dobre, dohodneme iný termín. Dobre, no. Dobre, čiže mimoriadny výbor sa nekoná z dôvody neprítomnosti ministra, ktorý bol nežiadne osprávnený, ktorý nám oznámil, že ide obedovať s prezidentom Olafu, áno? Ja neviem, či ide obedovať. Povedal, že má rozprávanie s prezidentom Olafu. Tak to povedal pán minister. Ešte raz. Mimoriadny výbor o bezpečnostnej situácii v vybraných oblastiach z pohľadu útokov na dôchodcov sa nekoná z toho dôvodu opakovanej neprítomnosti ministra, kde pre dnešný výbor bolo dôvodom jeho neprítomnosti oznámenie, nie ospravedlnenie, oznámenie, že má rokovanie s prezidentom Olafu. Áno? Tak si to počul, tak to povedal, áno. Že má dnes rokovanie s prezidentom Olafu. Keby sme tu boli trošku iná krajina, tak by to niekoho drglo trochu, že čo to je pre Boha. Ale ja viem, že tu sa nič nebude, ja tomu rozumiem. Ale pre mňa, pre moju vnútornú hygienu si to aspoň takto zadefinujem, že takto to tu mienite si plánu. Ja viem, že tu nikto nad tým nebude rozmýšľať, že to je neúctivé, to je nesprávne. Ja viem, že nie, že to ustojí. Ja viem. To iná skupina hovorí, čo není z krvi zrodené, nie je pevné, prosím vás, však toto ste dostali zadarmo, prečo k tomu tak správate? Prosím vás, keď sme si vybudovali parlament, tak úplne iný postoj k nemu, úplne iný, nie toto. Dobre, no však teraz prezident Olafu, však ja sa nechcem dotknúť prezidenta Olafu, to bude na budúce. Čiže končíme, no? No áno, ja som sa nedovolal. Dohodneme iný termín.